Adolf ste damidžovali. Áno? Nie. No tak áno či nie? Nie. Áno. Či? Debili. Vy ste normálni debili. A viete prečo? Nie. Pretože ste debili. Čo, vy nie ste iba debili. Vy ste klony vydebilne tých zmagorených, zmutovaných, superdebilných debilov. Akože aj ja? Ty tiež! Ty si super mega kráľovna všetkých zdebilnetých debiliek na celom svete. No, tak, ale už toto si vyprosím.